Medzi moje obľúbené jedlá patrí kúra s hranolkami. Palacinky alebo niečo s hranolkami. Černohorský rezeň s prílohou zemiaky, opekané. Sír s hranolkami. Sú rýchlo spravené, je to veľmi jednoduché, dá sa to na plech a ide to rovno do truby a je to super, je to rýchle. Mám rada hranolky, čo mi maminka pripraví. Väčšinou na narodeninách niekde, u kamošov. S kečupom, s tatarskou a s hociakou inou omáčkou. Pri rodinných stretnutiach, keď sa niečo oslavuje, není na to veľa času. Tak malo by to byť nakrájaný zemiak, vysmažený vo fritéze. So zemiakou. So zemiakou. Aspoň sa snažím veriť tomu, že sú vyrobené zo zemiakov. Nevedeli. Nie, to sme teda nevedeli.